bol Tomáš bez tej poslednej pesničky. Taký ju máce mac. Večera, bo ti mila ochorela, nie dožije
My boli na strodného konca a videli ste nám tancovať na ukáž! Áno. No. Tak čo poviete? Kedy lepšie tancovali? My! Však spolu vám to ide lepšie. Skúste to spolu. A hrad, ten je všetký. Yeah.
Thank you.
Francie, tá bude moja.